Takže čaute ďalšieho videa a dneska si dáme room tour mojej izby. Takže ako prvé sa môžeme presunúť sem. Kameraman, poďte sem trošku. Takže tuto si je výstava vlastne mojich liek a vlastne akože všetkého takého. Takže toto je taká časť, ktorej keď prídete do izby, tak to nevidíte. Potom sa môžeme presunúť sem, kameraman máš sem. Potom proste tuto je taká klasická pracovná miestnosť. Tuto je proste počítané, teraz tým videa, toto je proste zázračný zdroj, nebudem hovoriť čoho. Takže potom, keď sa presunieme sem, tak to sú skrine, tu sú nejaké kufre, tuto mám väčšinou náhradné oblečenie. Poďte sem. Potom, to je moje mami oblečenie, to si nevšimáte. Potom tu sú ešte nejaké veci, to sú futbalové karty dole, takže to tu mám ešte. Potom tu mám vlastnú futbalovú kartu. Nie je tam úplne všetko pravdivé, ale to neriešte. Potom tento šuflík sa nedá otvoriť. Vidíte, je rozbitý. Som hral CS-ko a nedopadlo to dobre. Takže tomu sa nebudem vyjadrovať. Potom tuto máme takýto výhľad proste na našu záhradu, tam sú slepičky. Takže toto je prakticky moja celá izba a túto skriňu nebudeme otvárať, to je zázrak, to je futbalová skriňa. Takže ani tohto stoliku si nevšimajte. Ako hral som CS-ko a nedopadlo to moc dobre. No, takže keď sa vám takéto video páčilo, tak dajte lajky a odbery a zatiaľ čus!